Moldavsko je maličká, ale veľmi zaujímavá krajina. Nájdete tu veľa vína a chutnú mamaligu. No to nie je zďaleka všetko zaujímavé. Vedeli ste, že v Podnestersku, ktoré je časťou Moldavska, vydali zvláštne plastové mince? Sú to skutočné peniaze. Môžete nimi platiť v obchodoch. Vyrobili ich, aby sa neopotrebovali. Kov je drahý a drobné sa ľahko stratia. Sú na nich budovy, zvieratá a rastliny. Mimo tohto regiónu také peniaze nenájdete. Turisti si myslia, že je to suvenír. Je to však oficiálna mena. Môžete si ňou kúpiť chlieb alebo lístok na dopravu. To prekvapí každého, kto príde prvýkrát. Pod Kišiňovom sú stovky kilometrov tunelov. Kedysi sa tam ťažil kameň. Dnes sú to gigantické vínne pivnice Krycova a Milestí Mici. Ulice tu nesú názvy odrôd. Jazdia tam elektromobily. Teplota je celoročne okolo 12 stupňov. V Krikove sa podľa legendy Gagarin stratil po degustácii. V Milestí Mici je viac ako 2 milióny fliaš. Je to skutočné podzemné mesto. Vzduch tam vonia dubom a hroznom. Steny uchovávajú chuť času. Na severe krajiny pod obcov Kriva leží obrovská sadrovcová jaskyňa Popoluška. Vedci ju skúmajú 10 ročia. Koniec však nenašli. Chodby sa tiahnu kilometrami. Trblietajú sa biele kryštály. Pod zemou sa lesknú jazerá. Sadrovec je krehký. Akýkoľvek pohyb môže zrútiť strop. Speleológovia sa preto hýbu pomaly. Pohybujú sa centimeter za centimetrom. Je to jeden z najdlhších podzemných labyrintov Európy. Aj skúsení bádatelia tam cítia dých zeme. V centre krajiny, nad riekou Rojt, stojí kláštor Starý Orhej. Je vytesaný v skale. Celý, úzke tunely, malý kostolík a zvon, čo znie do údolia. Vedľa sú stopy pevností a starých osád. Z výšky sa rieka stáča okolo hory. Z útesu sa zdá, že čas zastal. Tu sa viera s prírodou spojili. Každý kameň rozpráva príbeh Moldavska. Každý október Moldavsko oslavuje Deň vína. Centrum Kišiňova sa mení na obrovský jarmok. Stovky vinárstiev tam ponúkajú najlepšie druhy. Hrá hudba, ľudia tancujú a spievajú. Dokonca aj prezident vychádza k ľuďom s pohárom. Je to sviatok úrody, práce a remesla. Pre Moldavcov víno nie je len nápoj. Je súčasťou ich duše. V tento deň mesto vonia hroznom a pečeným chlebom. Celá krajina sa usmieva, niektorí hostia to samozrejme nevydržia. Potom sa povaľujú na chodníkoch. Nikto ich za to však neodsudzuje. V roku 1858 vydalo Moldavsko prvé poštové známky s erbom bičou hlavou, tlačili ich ručne a takmer všetky sa stratili. Dnes ich zberatelia hľadajú po celom svete a cena dosahuje tisíce eur. Tieto známky sa nazývajú Cap de Bou, bičia hlava. Malý kúsok papiera sa stal symbolom nezávislosti a pamiatky. Vznikol totiž skôr ako samotná krajina, ako ju poznáme dnes. Mnoho rodín žije z príjmov príbuzných pracujúcich v Európe. Peňažné prevody zo zahraničia tvoria takmer štvrtinu HDP krajiny. Vďaka týmto peniazom sa stavajú domy. Deti chodia do školy, otvárajú sa obchody. Ak však v Európe nastane kríza, Moldavsko ju pocíti ako prvé. Je to ekonomika lásky a túžby. Ľudia odchádzajú pomôcť rodine. Krajina žije z tepla, ktoré prichádza cez hranice spolu s peňažnými prevodmi. Puškin, vyhnaný z Petrohradu, žil 2 roky v Kišiňove. Tu písal básne, chodil po trhoch, hádal sa, počúval rómske piesne, inšpirujúce cigánov. Jeho dom je múzeum, s tabuľkou jeho slov o slobode. Miestni vravia, prišiel smutný, odišiel veľký. Moldavsko mu naozaj zmenilo vyhnanstvo na inšpiráciu. Moldavsko nemá ropu, no má orechy. Pozdĺž ciest sú kilometre orechových stromov. Na jeseň rodiny zbierajú plody, sušia ich a predávajú. Orechy sa stali druhým exportným artiklom po víne. Každý september celá krajina hučí údermi kladív. Táto jednoduchá tradícia živí tisíce ľudí a robí z orechov národné bohatstvo. Dokonca aj deti vedia, orechy prinášajú peniaze a šťastie. V Moldavsku nemožno ostať hladný. Hostí vítajú domácim vínom a mamaligou. Je to kukuričná kaša so syrom a smotanou. Aj neznámemu prestriú stôl a povedia, ty si náš. Pozvať k stolu nie je len slušnosť, je to radosť zo spoločenstva. Za večer sa dostanete do domu k neznámym. Odídete od nich ako priateľ. Turisti priznávajú, je to jedna z najsrdečnejších krajín Európy. Toto bolo 10 faktov o Moldavsku. Ak ste sa dozvedeli niečo nové, dajte like.
Prihláste sa na odber, aby vám neušiel diel o ďalšej zaujímavej krajine. Ahojte!